Pani Brazdová, čo návštevníci tejto výstavy tu môžu vidieť? Návštevníci výstavy môžu zhliadnúť rôzne cesty života a tvorby Pavla Orsáka Hviezdoslava. Výstava je nazvaná podľa básne Cestou života. A pozreli sme sa na Pavla Orsáka Hviezdoslava rôznymi cestami. Začiatok životnej cesty, cesta za vzdelaním, cesta k advokátskej praxi, cesta za láskou, cesta do Martina, literárna cesta či cesta k prekladateľstvu. Ako súvisel život Pavla Orsáka Hviezdoslava práve s Martinom, lebo vieme, že on bol rodák z Oravy? Pavol Orsák Hviezdoslav bol rodákom z Oravy, ale mal veľmi úzke prepojenie aj s Martinom. V roku 1872 vykonával advokátku prax u Martinčana Žigmunda Melfelbera a v Národnej dvorane, kedysi nazvanej Národná svetlica prvej budovy Matice slovenskej, hral v postavu Lajka Kalinu v hre Koturkovský bál. V roku 1919, keď mal 60 rokov, tak martinskí ochotníci pripravili premiéru hry Hajníkovej ženy, kde hlavnú postavu hrala Mária Pietrova. No a Pavol Orsák Hviezdoslav si to tak cenil, že fotografiu hlavnej predstaviteľky mal na svojom stole v Dolnom Kubíne. No a v roku 1919, keď bolo oživotvorenie Matice slovenskej, tak z balkóna prvej budovy Matice slovenskej sa prihovoril prítomným, takisto na Martinskom námestí rozprával a vo večerných hodinách sa konalo predstavenie jeho drámy Herodes a Herodias. Ďakujem pekne. Čiže v Literárnom múzeu v Martine čaká táto výstava na návštevníkov, dokedy potrvá? Výstava potrvá do 30. apríla 2022. Ďakujem.